Doteraz som predvádzal svoje kúzla tu na pódiu. Teraz budem kúzliť u vás doma. Môžete si už vziať do rúk balíček kariet. Áno, znie to neuveriteľné. Ja som tu a vy doma, ale skúsime kúzliť spolu. V opačnom prípade prídete o veľký zážitok. Vyberte si jednu kartu a hoci ste doma a ja tu, zistím, ktorá to je. Vyberte si 9 ľubovoľných kariet a ostatné odložte na bok. Odrátajte si 9 kariet. Máte? Ukážte mi ich. Zdvihnite ich. Výborne. Teraz ich dobre zamiešajte. Potom ich obráťte a rozložte, aby ste videli na čísla. Tak ako teraz ja. Otvorte karty, aby ste na ne dobre videli. Teraz si vyberte kartu. Poprosím niekoho z obecenstva, aby povedal nejaké číslo. Povedzte číslo od 1 do 9. 2. Vy doma sa pozrite na druhú kartu zľava. Dotknite sa jej a zapamätajte si ju. Moju kartu si nevšímajte, ale zapamätajte si číslo a farbu vašej karty. To je vaša tajná karta. Je dôležité, aby ste si ju zapamätali. Netuším, aké karty máte. Takže ani nemôžem vedieť, na akú kartu myslíte. A teraz zložte karty a obráťte ich číslami nadol. Predvediem vám, ako karty zamiešam pomocou vás, mňa a náhody. Počúvajte ma. O chvíľu vás požiadam, aby ste vyhláskovali vaše krstné meno tak, že kladiete na seba karty, ktoré predstavujú jednotlivé hlásky. Môžete to robiť aj na zemi, ak nemáte stôl. Napríklad Susan. S, U, S, A, N. Karty predstavujú hlásky. A kladiete ich na seba. Ak sa voláte Bob, je to B, O, B. Teraz vyhláskujte svoje krstné meno. Zvyšné karty v ruke, ak vám nejaké zostali, položte opačne na ostatné karty na stole. Vezmite celý balíček a rozložte v ruke karty. Ďalej pokračujeme spoločne. Vyhláskujte moje meno, David. Každá karta je za jednu hlásku. D, A, J, V, I, D. A zvyšné karty položte na balíček na stole. Vezmite ho do ruky a robte to, čo ja. Prvú kartu položte opačne na stôl. Na ňu ďalšiu kartu a tak ďalej. Zastaňte, kedy budete chcieť. To je vaša vec. Napríklad teraz, dobre. Ak vám nejaké karty zvýšili, položte ich na balíček a znova ho vezmite do ruky. Pripomeniem vám, že netuším, aké karty ste si vybrali, ani aká je vaša tajná karta. Nemôžem vedieť, ako ste ich zamiešali, pretože ste použili svoje meno, moje meno a trocha náhodu. Pred chvíľou ste mohli kdekoľvek skončiť, takže nemôžem vedieť, kde v balíku je vaša karta. Napriek tomu vašu tajnú kartu odhalím. Teda držíte v ruke karty číslami nadol. Pristúpte k televízoru. Poďte, vstaňte z kresla a poďte k obrazovke, aby ste sa jej mohli dotknúť. Teraz snímte 3 vrchné karty, ale nepozrite si ich a priložte ich k televíznej obrazovke, aby sa dotkli mojej ruky. Ani jedna z nich to nie je. Odložte ich na stôl. Snímte ďalšie 2 karty a priložte ich k mojej ruke. Nie, nie. Aj tie odložte. Teraz snímte len jednu kartu. Nie. Ani táto nie je. Ďalšiu kartu. Áno, to je tá karta. Pozrite sa. Vyšlo nám to však.